Svet sa mení. Technológie prenikajú do každodenného života a menia spôsob, akým pracujeme, komunikujeme aj podnikáme. To, čo bolo ešte nedávno len pre veľkých hráčov, je v súčasnosti dostupné pre každého. Pretože kto dnes drží krok s technológiami, ten drží budúcnosť vo svojich rukách. Pomáhame malým a stredným firmám, ako aj organizáciám verejného sektora zorientovať sa vo svete nových možností. Edy Casovium, váš partner v digitálnej zmene. Stojí za nami silné konzorcium troch kľúčových inštitúcií východného Slovenska. Technická univerzita v Košiciach, Univerzita Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach a Košice IT Valley. Spájame akademické know-how, dlhoročnú prax a technologické zázemie, aby sme malé a stredné podniky či organizácie verejného sektora posunuli dopredu. Naši odborníci vás prevedú celým procesom. Od konzultácie, cez analýzu vašej digitálnej vyspelosti až po odporúčania a praktické riešenia šité na mieru. Čo všetko môžete získať? Otestujte technológie ešte predtým, než do nich investujete, aby ste si boli istí, že sú pre vás tie pravé. Získate nové digitálne zručnosti prostredníctvom školení, workshopov a praktických aktivít pre vás aj váš tím. Nájdete si cestu k finančným zdrojom. Poradíme vám, ako získať podporu pre inováciu. Nadviažete nové kontakty a spolupráce cez networking so špičkami z akademického a technologického sveta. V rámci našich bezplatných služieb ponúkame až 177 inovatívnych riešení, ktoré vás nasmerujú cez digitálne transformácie. Napríklad, pomôžeme modernizovať výrobu pomocou robotiky a automatizácie, získať prístup k odbornému výskumu a technológiám, zabezpečiť firmu alebo organizáciu v oblasti kybernetickej bezpečnosti a efektívne riadiť spotrebu energií pomocou umelej inteligencie. Poradíme vám aj pri nastavení interných procesov, aby boli rýchlejšie a účinnejšie, a nasmerujeme vás aj na udržateľnejšie a ekologickejšie riešenia s dôrazom na zelenú budúcnosť. Edy Casovium nie je len projekt. Je to spojenie ľudí, ktorí rozumejú technológiám a hlavne vám. Spravte prvý krok s nami.